A je tu ďalší balíček od talianskej firmy Shogun. A dnes tu mám náš úžasný set proti vypadávaniu vlasov. Tento set sa skladá z 10 nabúchaných ampuliek s posilujúcim šampónom s kofeínom, sérum a osviežujúce vlasové tonikum. Ďalej tu mám bytový parfém, keď si chceš rozvoniať svoj domov. Stačí pár strekov na gauč, na koberec či do vzduchu. K dispozícii sú aj vzorky. A už tu mám naše nádherné parfémy, ktoré ťa zaručene oslovia, či už kvalitou, alebo cenou. A ako je to možné, že sú naše parfémy tak kvalitné? No predsa, lebo neobsahujú vôbec žiadnu vodu. A ešte vám ukážem naše 15 ml verzie parfémov. Tieto náplne sú dostupné vo všetkých vôňach a je to veľmi šikovné do kabelky alebo do auta. A ešte jednu vec. Rozhodne neodporúčam kupovať naše parfémy ľuďom, ktorí nemajú radi komplimenty, pretože my a naši zákazníci ich dostávame naozaj veľa. A na to si nemôžeš nič iné, iba zvyknúť.